Teraz poviem jeden taký príbeh, ktorý mi dnes je pondelok, minulý víkend. To bola taká vtipná situácia. Možno to ten pán na mňa nahnevá, ale ja to poviem a dokonca mám aj zdroj, takže nemôže ma nikto obviniť, že si vymýšľam. Bol jeden môj kamarát na Štrbskom plese a bol tam aj Boris Kollár a bol v tom Apresky bar, tam čo spomínali, tak bol tam na kávu. A prišiel tam Boris Kollár s niekým a nevidel ho, pretože sedel chrbtom k nemu. Tak si vypočul taký zaujímavý rozhovor, kde tam Boris rozprával, že aké má už dohody s Rudom Huliakom a že ide mu dávať nejakých 20 miliónov na nejaký projekt a jak si oni dobre vychádzajú. Pýtal si sa na Fan Rádio, tak chod sa len tak zo zvedavosti pozrieť, že koľko peňazí do Fan Rádio išlo z ministerstva športu, cestovného ruchu a koľko z TIPOSu, to sú milióny eur. A teraz tento rozhovor, čo absolvoval s nejakým kamarátom na Štrbskom plese, tak ten tiež o niečom svedčí. Takže to je, by som povedal, možno väčšia amorálnosť z môjho pohľadu, ako to, ako ten majetok získali.